Krásný den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního podvečerního vysílání. Mé jméno je Sulené a mým hostem je Silvia Šuvadová. Ahoj Silvia. Ahoj, vítej. Ďakujem za pozvanie. Díky, že jsi přijela až tak zdaleka. Já jsem velmi rád, mě to nadchlo, že jsem se o tobě dozvěděl přes vlastně Honzu Procházku a Alex McKenzie, že jste nás vlastně oslovila, protože máme něco společného. A já bych řekl, že až tak jako nadpozemsky společného, ale to bych si nechal jako trošku dál. Pojďme začít vůbec tvůj příběh. Velmi mě zajímá tvůj příběh o tom, jak vlastně se ty jakožto herečka dostala vlastně k nějaké vnitřní osobní práci a duchovní spiritualitě. Co vlastně bylo na začátku? No, na začiatku bylo to, ja pocházím z Dolného Kubína, z Oravy, z krásneho prostredia hôr a lesov. A ja som začala študovať herectvo v Bratislave, čo ma naučilo detailnú prácu s emóciami a pochopenie emócií. A vo 4. ročníku som bola s Vierakovcami vybraná do filmu Kolia. Jaj, musel jsem chvilku vzpomínat. Ak si vzpomínáš. Musel jsem chvíli vzpomínat a říkám, jo, tam byla taková sympatická slovenská houslistka, violončistka. Jo, vlastně jo, to seš ty. Áno. A tento film vyhral Oscara za najlepší zahraničný film, aj Zlatý globus. A to som mala iba 22-23 rokov a stala som sa veľmi známa na Slovensku. A aj som pomerne veľa robila v divadle, moderovala, ale začala som cítiť, že je niečo viac. Než jenom to herectví. Než len to herectvo a ten taký bežný život. A veľmi si pamätám tú túžbu a hľadala som materiály, ale po tom páde komunizmu u nás toho veľa nebolo. To je pravda. Viem, že boli nejaké knihy o karme z Ruska. A potom, kde bolo na konci napísané, ak dáte túto knihu 7 ľuďom, zlepšite si karmu. Jasné. Řetězové e-maily a takové věci. Hej? Áno. A potom som čítala ešte jednu knihu od Deepaka Chopru. Jo. O nejakých vesmírnych zákonoch a veľmi ma to zaujímalo, ale ďalej som sa nevedela posunúť. Nič také nebolo, čo by mi povedalo, áno, toto je ono. No a popri tom, ako som bola herečka, ako som mala v sebe tú túžbu a vedomosť, že je niečo viac, len ešte to nemám tu pri sebe, tak som ako keby vnímala veľmi moju citlivosť a tú extrémnu empatiu a nasávala som ako taká, to sa povie psychic sponge po anglicky, psychická špongia, všetko do seba. Jo, ano, houba. Houba? No, po našem houba. Jakože prostě ano, to znám, jo, prostě čteš, jo, prostě furt něco, to jsem měl taky vlastně v 90. letech, to bylo období, přesně jak jsi říkala, byla obrovská nouze o informace. A moje rodiče mi jako vyčítali, že jsem nečetl, jo, že já jsem byl školní dítě a že mě nebavilo číst. Ale vlastně tehdy po roce 89 začaly vycházet nějaký první záhadologické knížky. Takže úplně jako stejný problém. Jako a najednou já jsem se začal rozjet a přesně jak ty říkáš, houba nasávala. Áno. Len ja som nasávala aj od ľudí, vieš, tie negatívne emócie, plus aj nejaké moje tam boli. Čiže ja som začala mať extrémne veľa pocitov a nevedela som, ako s nimi pracovať. Ani som nevedela, že sa s tým dá pracovať. No. Len ako dnes už viem, že sa pýtam, že kde ty cítiš strach, alebo bolesť, alebo kde to cítiš. A niektorí povedia, neviem, možno v srdci. A vtedy už viem, že takto nie sú žalúdkoví. Lebo tí, ktorí cítia život v solar plexuse, tak tí hneď povedia v žalúdku. Kde napríklad ty můžeš povedat, cítíš? Jasné, tady. V žaludku? V žaludku. Velmi silně prožívám emoce přes žaludek, vlastně přes druhou čakru. A cítím, jako, že to je pro mě hodně důležité jako čistit, že tam je hodně usazeného. A zrovna ten rok to mám jako velmi esenciální téma. Jo, takže ano. No áno, takže niekto má tú druhú čakru ako podbrúško, ale ja mám extrémne aktívnu tú tretiu. Ale aj druhú trošku, aj srdiečko. Ale primárna je ten solar plexus.
Mám to vlastne podobné. Čiže ja keď stretnem človeka, ktorý, a to som si na tebe všimla, že som ti povedala, že som bola v Prahe, že mi bola zima a ty hneď, vieš, máš tú empatiu. Okamžite na to zareaguješ, cítiš. Áno. A to mi dáva ako keby informáciu, že ty to robíš automaticky, lebo naozaj si to cítil, že mi bola zima. Ja som říkal, Ježišmaria, rýchle nejaký teplý čaj. A nie skúter, ale auto. Skúter, jasné. Ale mal prisvojené po mňa skútrom, ale vravím, že... Že radši tě zahřejem, až tě jsem otočil topení a říkám, no, prohřejem, aby s nám tady... Ďakujem, krásne, no. A to vlastne sú tí ľudia, ktorí cítia cez ten žalúdok, tam je tá extrémna empatia a to hneď také porozumenie, že máš pocit, že wow, to je tvoja rodina duše, ale tí ľudia majú aj ťažký život v tom, že sa musia naučiť pracovať s emóciami a energiami, lebo potom tá extrémna citlivosť môže prerásť do negativity a ako u mňa, keď som mala tých 23, 4-5 rokov, som začala mať fyzické problémy žalúdka. Ako celý ten čakrový systém, keby sme si rozobrali, že ktoré orgány s tým súvisia, ja som kolabovala na všetkých úrovniach. Chronický zápal mechúra, helikobakter v žalúdku, rezistencia na antibiotika, konštantné hrdlo, v divadle som hrávala, takže antibiotika, všetko toto. Spávať som nemohla, jednoducho všetko kolabovalo. No a do toho som sedela u maminky v Dolnom Kubíne a pri pevnej linke, maminka bola v robote a takto som sedela, mala som 25,5 roka, bola som v komplikovanom vzťahu a vravím, normálne som teraz už viem, padla do takej ako keby hlbokej prítomnosti. Proste ja si to dokážem spätne, ak to ty tak máš niekedy, že si to prehrávaš? Áno. Ako keby sa to dialo teraz znova. Niektoré situácie, áno. No a takto som si tam sedela a vravím, toto nemôže byť život, ktorý som tu prišla žiť. Ja neverím, ja mám 25 rokov, ale cítim sa stará, chorá, unavená. Nemala som ako keby depresie, len som bola úplne, že toto nie. Takto to nemalo byť. Není to ten správný smysl života, ktorý žijeme. Jasné. A do toho zazvonil telefón a niekto na druhej strane linky rozprával po anglicky. A ja som nerozumela anglicky, lebo som sa musela učiť v škole ruštinu a nemčinu. Jasné. A tak som si myslela, že to je sestrin snúbenec, vtedy teraz už manžel, tak som zložila a potom ešte ten telefón raz zazvonil a povedali, že sú z Českej televízie, že je tam americký režisér Patrick Grandau, ktorý ma videl v Koliovi 17-krát a napísal pre mňa film a že či prídem natočiť ho do Prahy. Preto hovorím, že osudová Praha, lebo Kolia sa točil v Prahe, aj tento krátky film sa točil v Prahe a tento krátky film ma neskôr priniesol do Spojených štátov, do Los Angeles. Takže takhle vlastně ta tvoje cesta do Ameriky, protože někde jsem četl, jako, že ty jsi to měla jako od počátku jako sen? Bylo to tvůj sen, nebo to jenom prostě jako se otevřela tomu? My sme o Amerike nesnívali. Ja som komunistické dieťa. Podobne, no. Takže u nás to bolo niečo, že to bolo zakázané a nie možné pre normálnych ľudí. Takže nesnívala som o konkrétnom niečom ako o Amerike. Ale vedela som od malička, že chcem pomáhať ľuďom. Rozmýšľala som, prečo ľudia takto trpia, prečo ja takto trpím, prečo keď dostanem 3 z matematiky, tak veľmi trpím. Prečo to tak veľmi bolí, že celý život to bude takto veľmi bolieť. A týmto som sa zaoberala. Preto som chcela byť buď učiteľkou alebo psychologičkou, ale nakoniec som tiež takou zvláštnou zhodou okolností skončila na herectve, lebo ma tam poslala jedna naša výchovná poradkyňa, že choď skúsiť na herectvo, čo v podstate malo zmysel, lebo som veľmi porozumela tým emóciám, keďže my sme mali veľmi prísnych profesorov na herectve, pán Martin Huba, Božidara Turzonová, Milka Vášáriová. My sme nemohli hrať, my sme sa museli stať a byť. Áno. Čiže ja som v podstate musela vždy cítiť, ako keby sa to naozaj dialo, čo je tiež náročné na herectve. Čiže tam ako byť v divadle 15 krát do mesiaca na javisku a cítiť tie ťažké role. Mala som jedno predstavenie, Výmena sa to volalo a tam som bola 3 hodiny na javisku a všetkým som si prechádzala a ja som vždy ochorela po tom predstavení. Hej? Takže... Jasné, jako, že si vlastně měla tu silu. Já se přiznám, jsem trošku se jako čichnul v tom, že jsem zkoušel autorský herectví. Takže si pamatuju, jak nás vlastně ta Eva jako
přesně vedle do toho, jako prožít to, procítit to. A vím, že jsem tady měl i Alexej Piška na rozhovor. A ptal jsem ho, jako jestli opravdu autentický herec je ten, kdo jako prožívá to tak, jak to je, že se staneš tou rolí. Ano. Jo, že se staneš prostě tím Hamletem. Ne, že hraješ Hamleta. Seš Hamletem, jo. Jo, seš tou Julí, jo. Prostě seš tou Julí se vším všudy. Jo. A to mě vždycky fascinovalo, jako, že vlastně ta anatomie, jo, skrze herectví prožívá to anatomii emocí. No, my sme sa učili herecké techniky na Vysokej škole muzických umení od ruského učiteľa Stanislavský. Slyšel jsem, neznám, ale slyšel jsem, ano. A od Michala Čechova, to bol synovec Antonína Čechova. A Stanislavský, to bolo všetko, nehraj, musím ti to uveriť. Keď sa na teba dívam, tak musím veriť, že to nehrá, že si to ty. Takže tam, áno, to bola veľmi také, to sa povie fine tuning, ako keď tu chceš zvuk presne, ako toto, tak my sme toto robili, my sme sa naladzovali presne s emóciami, aby to bolo čo najpresnejšie. Takže len je to náročné, preto aj veľa hercov a nie sú na to veľmi psychicky dobré. A utiekajú sa na to, aby vyrovnali ako keby to utrpenie tých postav a to všetko, čím sa musia stávať na tom javisku, tak veľa hercov sa utieka k rôznym závislostiam. Alebo teraz už tí filmoví herci, som čítala s jednou anglickou herečkou, že ona po každom filme musí ísť na dvojmesačný retreat, ako dať sa dokopy. Dať tú postavu emočne, energeticky, sa očistiť, ako sa očistuješ od bývalého frajera. Zo vzťahu, tak sa musíš očistiť aj od tej postavy. Takže to herectvo je, keď to chce človek robiť dobre, veľmi náročné. Já jsem to slyšel vlastně poprvé v kontextu, myslím, že to bylo Viggo Mortensen, jestli ho správně jmenuju, že jo, ten hrál v Pánovi prstenů a o něm se říkalo, že vlastně on, když dostal tu roli, tak on se stal tou postavou. On říkali o něm, že prostě přišel na plác od toho prvního momentu, tak prostě na sebe nasadil ten kostým, nasadil si prostě veškerý to vybavení a ne, že se nechal vozit autem a prostě jako nějaká primadona říká, ne, já prostě chci jít v tom kostýmu na ten plác, jako chodili se že po Novém Zélandu nějaký velký jako vzdálený lokace, protože říkal, já jsem chtěl cítit prostě, jaký to je být v tom stavu, jo, prostě být ten bojovník se vším všudy, co to znamená. Míst nejíst prostě těžký brnění, mít těžkou zbraň a prostě žít se s tím, jo. A to mě jako právě přišlo fascinující, že jako samozřejmě, jak ty říkáš, je to asi velmi náročný, pak to vyžaduje to obrovskou vnitřní hygienu vlastně. Jak ty jsi se s tím vyrovnávala, jo? Protože ty sama říkáš, že spousta lidí to jako potřebuje jako pak z toho vystoupí. Jak ty jsi jako se s tím vlastně popasovávala? Áno, ďakujem za otázku. No, na Slovensku som nevedela, ako sa s tým popasovať, že? Tam v podstate to bolo dosť, ako sa povie cruel, po anglicky cruel je také drsné. Vieš, drsné. Že zrazu si mladá, hráš v Oscarovom filme a musíš byť aj dobrá na javisku a aj proste ten život zvládať a musíš sa prezentovať dobre a byť aj citlivá, aj v rolách byť dobrá. A všetko to musíš udržať a v podstate ani nevieš, ťa ani spoločnosť nepripravila na to, že čo tento svet je, o čom a čo robiť teraz s tou svojou citlivosťou, hej. Takže prečo nespávam okolo 3:00 ráno a tak ďalej, hej. Ak som sa prebudzala, vieš, že tie informácie mi chýbali, čiže ja vďačím vesmíru, že som bola v Colliovi. Potom, že ma videl americký režisér, lebo po príchode do Los Angeles, keď som vystúpila na letisku známom LAX a nadýchla som sa, som vedela, teraz by som povedala, že to bol môj nejaký vnútorný hlas, že toto je tvoj nový domov. Jasné. A tam som bola prvýkrát len 10 dní a to bola energia, to proste malo tak byť, bol to osud, bol to ten ďalší krok môjho... Ste si cítila to volání, dá sa to tak říct? Ja som, to bolo vedenie, po anglicky sa povie knowing. Ja som vedela, že energeticky toto som doma. Som proste... Si na správnym mieste. I have arrived. Prišla som. Jasne. Vieš? Jasne. No jasné, že potom som musela ísť nazad a vybavovať herecké víza. A trvalo to
nejaký čas dokončiť to všetko. Všetci mi vrávali, že či som sa zbláznila, že ísť do Ameriky. Ja, Slovenka, bez angličtiny. No ale všetko to tak začínalo zapadať. Americký Slovák Borisko Rajek, ktorý žil v časti Venice v Los Angeles, povedal, môžeš u mňa byť v izbičke a budeš platiť len za energie, hej, lebo vtedy bol dolár 50 slovenských korún. To bolo extrémne drahé pre nás a ako som čakala na pracovné víze, tak som robila nejakých 5 reklám, v Prahe asi 2 alebo 3. Takže ten vesmír to podporoval určite. Až som nakoniec do Spojených štátov v roku 2002 odišla. No a tam som začala popri tom mojom sne, čo som si myslela, že idem byť teda herečkou a vyhrám možno ďalšie Oscara za najlepší ženský herecký výkon. Popri tom som začala vlastne sa aj spirituálne vzdelávať a rozvíjať. Takže tam vlastně, ty jsi mi říkala, že Los Angeles, že to asi není náhoda, protože Angel znamená anděle. Takže jakože to je spirituální místo. Ano, Los Angeles je vlastně... Protože já jsem spíš slyšel, jako, víš co, jako to, z Hollywoodu je to takové, jako, že to je prostě samý policajti, samý nějaký honičky, jako, že to je jako neznám Ameriku úplně, ale tak jako samozřejmě to, co jako člověk se jako tak doslechne, tak Los Angeles jakože je spirituální místo. No. To som bola ja prekvapená. Hej? Áno. Prvé dni mi moja spolubývajúca vo Venice dala ešte kazetu, tape, to sa povie kazeta? Kazeta, áno. A povedala, toto ti zmení život. A bolo to učenie Jerry a Esther Hicksovcov o zákone príťažlivosti. Ja, niečo ako The Secret film? Na nich bol urobený Secret, len ich potom dali z toho preč. Preto oni nemajú veľa pekných slov o tom Secrete, lebo vlastne, že tá pani, ktorá to točila, to vlastne najskôr urobila od Jerry a Esther Hicksovcov, ale potom, keď to začalo byť populárne, tak im nechcela dať dohodnutý honoráž, tak ich z toho vystrihli. Čiže v tom prvom Secrete vo filme boli aj Jerry a Esther Hicksovci. V druhej verzii, upravenej už keď to začalo byť populárne, ich potom z toho dali preč. Ale vlastne ten zákon príťažlivosti priniesli svetu, hlavne teraz v tejto dobe na novo Jerry a Esther Hicksovci cez učenie, cez ten channeling tých bytostí, ktorí nazývajú Abraham. A ja som sa cez nich naučila po anglicky. Ja som počúvala ich kazety. Mňa to, vieš, už sa to aktivovalo. Zrazu ty si mi tiež rozprával o tej svojej knihe. To je asi tak, ano, teď jsem to chtěl. To je asi tak, jako když já jsem vlastně došel k tomu, že mám přeložit knížku z angličtiny a říkám, teď já nemám jako slovní zásobu, jo, dobře, trošku nějaký pár slov člověk jako měl, protože už jsem v té době překládal nějaký články. Ale vlastně jako na to přeložit jako obsáhlou knihu, jo, kde prostě navíc ještě to není jako, že to není autorská kniha ve smyslu jeden autor píše něco, a tam je spoustu jako rozhovorů, takže každý má trošku i jiný styl, jo, víš, jakože jiný dialekt, nebo jak by se to řeklo, jinou formu mluvy v té angličtině, ještě v americké angličtině, že o to bylo náročnější, ten jako to přelouskat. Ale prostě jako jo, ono se to povedlo. Áno, krásne. takže jako souzním s tím tvým zážitkem. Áno, ja som sa teda naučila tá túžba, alebo to vedenie zase, to niečo, čo ani nevieme vysvetliť, tak to doslova tú angličtinu do mňa nejako dalo. A potom som si samozrejme knihy podčiarkovala, každé slovíčko, ktoré som nevedela a nejakým spôsobom som zrazu vedela po anglicky. Čo samozrejme ma otvorilo nielen tomu, že som mohla začať hrať v nezávislých filmoch, lebo zo začiatku som robila len modeling a reklamu. A potom som začala hrať tie veľké postavy v nezávislých filmoch. Myslím, že niekoľko z nich je aj na Amazone. Nie sú to filmy, na ktoré som nejakým spôsobom hrdá alebo pyšná, ale čo chcem povedať, že to si sa presne pýtal na tie veľké komplexné role. A to boli veľké komplexné role. A to som prichádzala na tom, že naozaj to je veľmi ťažké zamestnanie. A že úplne som si neistá, či to chcem robiť až takto, hej? Lebo to ako keby niekedy sa to popieralo, že chceš, vieš, pracovať na svojich vibráciách, čistiť svoje emócie. A potom som mala hrať 2 mesiace postavu, ktorú psychopatický manžel zavrel do zlatej klietky, aby mohla zložiť symfóniu. A ja som musela plakať, trpieť,
Vieš, že vlastne sa to tak mixovalo. A já jsem tam si všiml, že si hrála i jako v nějakých, jako řekněme, hollywoodských věcech jako Rychle a zběsile, byť samozřejmě asi to nebyla ta nejhlavnější role, ale našel jsem tě tam. Hrala som tam, ale konkrétne tie scény, kde som ja bola, sa vystrihli, lebo niekedy sa príliš veľa natočí. Čiže som tam hrala, aj som v titulkoch, ale no právě. Nie je to tam. To bol asi ten najväčší film. A ešte párkrát som bola tak veľmi blízko. Bond Girl napríklad som bola medzi poslednými na Casino Royale. Alebo NCIS. Viem, že tam tá postava potom bola, myslím, že Zeva sa volala 10 rokov. A vtedy to bolo, že tá castingová režisérka povedala, Silvia bola presne to, čo sme hľadali, len mala trošku ťažký akcent. A v tom čase som mala americký akcent, lebo som pracovala veľmi tvrde, ale som bola tak chorá, že niekedy mi to prišlo, že ako keby ten vesmír nechcel, aby som prešla úplne do toho veľkého hollywoodského sveta, lebo niečo. Vieš, že potom som sa už neskôr dozvedala, že raz, keď tam vstúpiš, tak tam, vieš, už je to na inej úrovni aj ťažké, aj tmavé. A máš pocit, že jsou tam, jako, že se říká, že ten Hollywood je takový jako zvláštní svět sám pro sebe. Tam je veľa temnoty, je veľa aj tých symbolov, aj ten spevácky svet, aj ten hollywoodský svet, tak že to není je toho úplně, tam veľmi veľa. Že to není úplně čistý, energeticky, myslíš si? Nebo máš tu zkušenost? Mala som jedného režiséra, s ktorým som robila na 3 filmoch a on bol chvíľku áčkový herec a mal aj tých najväčších agentov a on mi teda rozprával nepekné veci. A potom som hrala znova v 3 filmoch s jedným hercom, ktorý hral môjho manžela 3-krát v tých super nezávislých filmoch, v ktorých som ja hrávala. A on bol tiež chvíľku áčkový, lebo bol vo veľkom televíznom seriáli si pred 30 rokmi a tiež mi nerozprával pekné veci o tom. Takže som si povedala, že keď tam chceš zostať, tak musíš ako keby častokrát nastúpiť na tú ich hru. Veď vidíš, že keď sa niečo deje, všetci majú ten istý názor. Je jasné. Vidíš niekoho z tých hollywoodských celebrít rozprávať o svetle a láske a o pravde a vieš, a vždycky, keď sa niečo veľké vo svete udeje, tak oni sú ako keby ticho. Viem, že nedávno, keď Susan Sarandon, herečka, neviem, či si pamätáš, bola v Thelma a Louisa, vyslovila podporu Palestíne, okamžite ju agentúra vyhodila. Okamžite. Jednoducho ty nemôžeš mať iný názor. Aj iná herečka, ktorá mala točiť, myslím, že Scream, nejaký horor 4. A bola 2 dni pred začatím natáčania vyhodená aj svojim agentom, nielen z toho filmu, lebo vyslovila podporu Palestíne. Takže jednoducho tam sú, v podstate, keď už sa dostaneš do toho levelu, do ktorého som sa ja nedostala, ale ako keby niekedy to bolo fakt, že už som tam skoro bola, ja som to až nechápala, že prečo som musela ochorieť, som nebola 10 rokov chorá a ten moment, kedy som mala na ten americký... říká, ne, Silvia. Čiže to začalo byť až podozrivé, ako ma to tam nechcelo, podľa mňa energeticky. A aj sa vrátime nazad osudovo pustiť. Jasné. A dobře, tak když ne Hollywood, tak kam teda? Kam tě ten vesmír posílá dál? Tak vlastne ja som, ako vravím, ten solar plexus, tretia čakra, emócie. Aj to herectvo bolo o emóciách. Podľa mňa to nastavenie bolo, chcem tomuto rozumieť, ale úplne najviac, ako sa dá, kým si ešte pozemšťanom. Jasné. Čiže tam bol, popri tom, ako som hrávala v tých filmoch a sa pokúšala stále ešte, veď ale musí sa to raz podariť a tak ďalej, tak popri tom som presne nachádzala spirituálne smery učiteľov aj v tejto druhej línii, ktoré sa ako keby diali naraz, len potom eventuálne sa mi začali diať veci, ktoré už neboli len také normálne. A tam ma to už vystrelilo niekde inde. Už to otvorilo úplne iné dimenzie. Potom aj v tom mojom nasledovaní. Takže som si povedala, takže táto spiritualita, to bude teraz hrať prím v tom mojom živote. A tá túžba, to naháňanie sa po tých castingoch a potom všetkom, už sa to ako keby tá vibrácia toho spomaľovala. Jasné.
ještě se chci přece jenom zeptat, v tom světě, řekněme, ne v tom top Hollywoodu, potkával jsi tam taky jako lidi, kteří jako začali zjišťovat, nebo cítil si z nich, že jako objevují to samé, co ty, jako že vlastně jako, že potkáváš lidi, kteří řeší podobný téma, jako že by mohli žít ten život nějak jako jinak, jo? Že se nehoní za tím výsledkem, protože nejenom je to vlastně jako vede nějakýho dovnitra. Jestli tam jsou i takový lidi, jako mezi hercema. Chceš vedieť slávny napríklad? Aha. No, výborná otázka. Jo, že ty třeba můžeš potkat známýho herce nebo nějakou známou osobnost a najednou zjistíš, že to je velmi jako duchovní člověk a jenom se to prostě, on to neříká, protože je tam určitá zkomromnost, ale přesto se s tebou třeba bude velmi otevřeně bavit a člověk to může inspirovat, že jo. Řekne si, hele, tam je nějaká moudrost, která za to stojí, pro to zkoumat dál. I v tom mém osobním životě. No, ako keby tou meditáciou a tým spiritualizmom sú šlahnutí skoro všetci. Alebo tým zákonom príťažlivosti, pretože do Los Angeles prídu ľudia žiť svoj sen. Takže tam ten americký sen, American Dream, to je veľmi silná energia. A tá túžba po slobode. Vieš, keď je tam tak veľmi veľa ľudí, ktorí chcú žiť svoj sen, tak sa to nejak prejaví v tom kolektívnom vedomí. Preto aj to cítiš tam. Takže je tam také, by som povedala, že eufória, že tie prvé roky naozaj som bola hnaná a šťastná, že je to taký zázrak. Myslím, že aj niektorí ľudia vraveli, že tá Kalifornia je taká zázračná, že tam aj veľa tých startupov úspeje a veľa tých biznisov a spoločností ta energie podporuje to. Že bychom mohli říct, že jako opravdu tam energie jako vychází z toho prostoru, jako ze země, by se dalo říct. No neskôr som ja sa dostala k informáciám, že Kalifornia je súčasť bývalej Lemúrie. Lemúria existovala súčasne s Atlantídou, to boli staroveké kontinenty, ktoré sa neskôr potopili, takže tá Kalifornia je zázračná. Ja som potom aj študovala na tej mystickej škole, tam sa budeme trošku rozprávať, ale aby som sa vrátila k tým celebritám, tak chvíľku som bola súčasťou tzv. Spirituálneho Hollywoodu a dostávala som pozvánky na stretnutia, party alebo prednášky, kde bol napríklad Jim Carrey, alebo Jeff Goldblum, ktorý hral v Jurassic Parku. Na jednom bola dokonca Madonna, alebo Dennis White. A toto boli ľudia, ktorí boli otvorení a ich to zaujímalo, aj meditovali. Boli sme spoločne na prednáške Eckharta Tolleho. A ako boli, jednou nohou boli podľa mňa v tej spiritualite, ale vieš, môže ťa to zaujímať, ale možno, že nejdeš do toho tak úplne celé, lebo viem, že potom Jimovi Carreymu sa diali rôzne veci. A doteraz vlastne, keď Jima Carreyho sledujem, neviem úplne, že vie, o čom to všetko je a ako keby sa zmietal v tom, lebo vieme, že je aj veľmi srandovný, ale aj, že trpí depresiami a niekedy akože povie nejakú pravdu a zdá sa to, že pomáha svetlu, ale niekedy zase mám pocit, že ako keby pomáhal tomu druhému, vieš, že sa tak zmieta, že si myslím, že byť na tej úrovni toho všetkého je naozaj veľmi náročné. Je fakt, že mě zaujalo, že ho zmiňuješ, protože on, když se udělal nějaký, nevím, jak se to řekl, prostě asi na uvádění Oscaru nebo někde prostě něco povídal, nějaký proslov měl a že to hodně jako virálně kolovalo, protože to byl takový právě jako v tom dobrém slova smyslu, jako do duše, promluvat do duše. Tak jako, že se jako říkal, Jim Carrey je prostě jako aspoň někdo tam jako říká něco hezkýho ale zase na druhou stranu, jak říkáš, prostě v tom áčkovém Hollywoodu, tam jsou prostě ty světy jako složitější. No. Ja verím, že sa to raz všetko dozvieme, keď tá pravda vyjde von. Teraz môžeme naozaj len polemizovať a nejak tak svoje pocity z toho dávať von. Ale pojďme se vrátit k tobě, vlastně k té tvé cestě, protože ty si říkala, že nepustilo tě to dál, ale vlastně se začala cítit nějaké jako další možnosti. Co to vlastně tam jako bylo? Kam tě to vlastně začalo posílat? Jo? Ty jsi říkala, že ten Hollywood jako začal cítit, to je takové, to je druhá noha
A to první noha je něco jiného. No ja som si prešla mnohými učeniami, workshopmi, seminármi, kurzami od toho najväčšieho povrchu, čo by som povedala Tony Robbins, hej, že musíš si manifestovať všetko a chodila som po žeravých uhlíkoch a 2 týždne mi trvala potom seminári $1,500 tá energie toho a Bond Girl a toto urobím a toto nebudem tolerovať vo svojom živote. A fakt mi to trvalo 2 týždne, každé ráno som chodila okolo domu a dokážem to a yes. Ale po tých 2 týždňoch to vypršalo ako taká bublina a znova som sa vrátila k tým mojim emóciám, o ktorých ani Jerry a Star Hicksovci veľmi neučili tak, aby som si povedala, aha, toto je tá cesta. Takže postupne som pracovala aj s koučom takzvaného terapeuta Petra Levína, ktorý hovorí, že je to v našom tele a že tie emócie sú vlastne zaseknuté energie z minulosti a že treba ich cítiť naplno. No a takže som takto začínala tomu rozumieť a potom som prešla trošku do toho mysticizmu, keďže jedného dňa som bola pozvaná, a vtedy tam bol aj Jim Carrey predo mnou, do jedného domu v Beverly Hills. To bolo zhodou okolností na moje 33. narodeniny, Kristove roky. Zoznamila som sa s takzvaným učením diksha. Dávala sa diksha, že dávali sa ruky na hlavu a chodilo sa do Univerzity jednoty v Indii a vtedy ten indický nejaký guru Ananda Giriji prišiel do domu v Beverly Hills a dával dikshu, ale on akože bol už príliš veľký na to, aby položil ruky na tvoju hlavu, čiže on to dával očami. No a ja som na tie 33. narodeniny o 9 ráno mala aj s mojim kamarátom, producentom filmu Pokojný bojovník túto audienciu. A tak sme len tak pozerali a všetko, hej, nič také sa nejaké nediala. Ale keď som odchádzala z toho stretnutia, tak som vedela, že nastal v mojom vedomí nejaký shift. Niečo sa tam stalo. Posun, jasné. Všetkých mojich 5 zmyslov bolo úplne tak zvýšených a všetko som zrazu ľúbila. Keď som skúsila nejaké jedlo, to bolo to najlepšie jedlo, aké som zažila. Voda bola ako keby som pila briliantové svetlo. A ja som iba ochkala, hej. A aj mi kamaráti povedali, že vieš čo, choď domov, lebo dneska si veľmi čudná. Oni to nemohli pochopiť, že čo sa mi stalo. Mali rôzne vysvetlenie na to. Jasné, ale co si tam šlehla, ale... Áno. Ale ja som také veci, nie. Jasne. A na konci toho dňa, ďakujem krásne, za čaj, výborný. Na konci tohto dňa som... Potom, ako som bola v blahobite vnútornom počas toho dňa, tak na konci dňa som si šla normálne lahnúť do spálne mojej a viem, že bolo také šero, lebo som mala svetlo z ulice a zrazu v tej miestnosti som videla bytosť. Už sme u těch mimozemšťanů. Bytosť, ktorá bola asi 3 metre odo mňa, ale tam tak stála, dívala sa na mňa a to sa nedá ani popísať, čo som cítila. Myšlienky som nemala, len som bola v tom prítomnom okamžiku a cítila som s celým mojím telom. To nebola len láska, to bolo všetko. To bolo... Jej, super. To jsem chtěl vlastně jako se tě hned ptát, jako jak se s tom cítila, jaké to bylo, protože každý to jako popisuje jinak. Jo? Někdo tam má strach, protože je to něco pro ně novýho, ale ty si vlastně byla vlastně otevřená, což možná právě způsobilo, že se to potkalo. Úplne tak. Jednoducho tam došlo k nejakej aktivácii ráno v ten deň cez toho indického guru. Potom ale, keď som šla do Indie, už som to necítila, už som sa dívala na neho, že dostaneš ma znova do toho stavu. Ja tam si spávky. Ale nie. To bolo naplánované. A neskôr som, áno, už som si to vysvetľovala, musela som tomu dať aj to pochopenie, že ja som musela sa dostať ten deň do takého vysokého stavu, aby sa ten môj kamarát tých plejad, čo som tiež neskôr zistila, mohol znížiť. Jasné. Že on sa podľa mňa znížil tak najviac, ako sa mohol, aby
som ho mohla vidieť, ale ja som musela ísť tak najvyššie, ako sa vôbec dá, Jasné. aby sme sa mohli vidieť. Čiže to nebol normálny stav, v ktorom som bola. Tam sa nedalo veľmi fungovať, vieš, ja som naozaj ten deň len chodila po tom byte a wow, tak to už bude navždy. To bude krásne. V porovnaní s tým, čo som žila, vieš, tá citlivosť, ten solar plexus. Jasne. Takže to bol asi nejaký taký prvý stupeň osvietenia, o čom hovorí Eckhart Tolle, ten totálny bliss. Blaženosť. Ten stav, v ktorom možno raz budeme neustále, ale mne bol ponúknutý na ten jeden celý deň, kedy som mohla vidieť túto bytosť. Jasné. Víš, tohle je taková ta otázka, co je vlastně přirozené, co by mělo být nám přirozené. Jestli to, co jako žijeme, nazvěme to pracovně všední šeť, anebo ten stav této naprosté blaženosti a radosti. A my tomu říkáme obecně se tomu říkají změněné stavy vědomí. A myslím, že to byl Jarda Dušek, který v jednom rozhovoru říkal, že on se domnívá, že ty změněné stavy vědomí mu připadají, že to je to, co jsme žili jako přirozená věc v dávné minulosti. A že jsme to zapomněli. A jako propadli jsme se v podstatě, dá se říct, vibračně někam níž. A teď jako znova se k tomu vracíme, jezdíme na různý semináře, máme takovýhle mystický setkání, jako jsi měla ty. A vlastně jako na chvíli se jako tam nakouknem a pak zase z toho vypadneme a říkám, no po 14 dnech říkal, tyjo, a už jsem zase tam, kde jsem byl, že jo. Tak jako třeba vlastně ten člověk může, pokud s tím máš už nějakou zkušenost, jako co ti pomáhá vlastně se v tom udržet v těch stavech, vyšších stavech vědomí. Protože tohle je jako úplně esenciální jako problém, jo? Protože všichni chodíme na různé jako akce a prostě jezdí se festivaly a budeme dělat konferenci. A vlastně co bychom mohli dát těm lidem jako radu? Jak si vlastně udržet tu vnitřní radost? No, ja to poviem o tom horizontálnom a vertikálnom učení. No jasné. Čo vlastne aj ja teda, možno spomenieme tú spirituálnu školu, ktorú mám. Jasné. Že kde aj ja tak učím svojich študentov, ale v podstate aj sama so sebou týmto štýlom pracujem neustále. Horizontálne máme tu takú placku, kde každý Američan sa hovorí má svojho šrinka, čiže psychologa. Jo, psychologa, áno. Tam chodia sa vyrozprávať raz do týždňa k psychologovi. K lacnejšiemu, ktorý stojí možno $150, až po tých, čo stojí, neviem, $1000 za hodinu. A tam sa vyrozprávaš krásne, ale v podstate si stále na tej istej úrovni toho rozprávania, lebo tým rozprávaním, tým mentalizovaním, tým svojich emócií moc toho nevyriešiš, len si to tak na chvíľku uvoľníš. Podľa mňa rozprávanie nie je spôsob, ako vyliečiť, uzdraviť emócie. A ja teraz pracujem s tým, že ja idem veľmi vysoko do svetla, to znamená, že niekedy naozaj aj teraz mám zážitky podobné, len nie 24 hodín, ale zosilňujú sa mi, menia sa mi, zvyšujú tie zážitky. Zrazu dostanem nové uvedomenia, nové pochopenia, prídem na nové veci. Ale zároveň to zvyšujúce sa svetlo, čo prichádza k nám aj počas slnovratu, zatmenia slnka a týchto silných astrologických udalostí, to zvyšujúce sa svetlo, ktoré tlačí na tie naše korunné čakry, preto ľudí niekedy bolia hlavy a nevedia prečo, tak to zvyšujúce sa svetlo vyplaví na povrch to, čo nechceme vidieť, bojíme sa s tým pracovať, nevieme, ako s tým pracovať, ale je to v nás. Jinými slovy, cítíš, že ta situace, která se tady asi globálně, dá se říct, děje, takže to vlastně jako nás to nutí, aby jsme pracovali s těma, čistili a pracovali s emocemi. Áno. A to je vlastne proces, ktorému sa nedá vyhnúť. A podľa mňa je v tomto procese každý z nás. A ilúzia toho, že meditácia alebo spiritualita je len tá blaženosť, nám zabraňuje podľa mňa ísť ďalej, lebo do tej skrine, čo sme my tou skriňou, nemôžeš dať viacej svetla, keď nevyčistíš tie staré veci z tej skrine. Hej, súhlasím. Čiže my musíme čistiť. Čiže to sa strieda čistenie, práca s tými najväčšími bolestiami, traumami, strachmi, už čokoľvek je na tej emočnej škále, čo voláme negatívne.
Čiže toto negatívne my musíme premeniť na aspoň neutrálne, vyčistiť, zneutralizovať. A potom zrazu, keď vyčistíme, ja keď idem niekedy do takého 3-hodinového čistenia niečoho vážneho a hlbšie, tak potom sa stane, že som vyčistila priestor a príde ako keby ďalšia taká mystická skúsenosť. Uvoľnila som miesto a ten proces je fascinujúci. Vyčistíš, príde svetlo. Vyčistíš, príde svetlo. Výborně. Vlastně mi připomínáš moji podobnou zkušenost, že jednou jsem takhle taky jako meditoval, byl jsem takovým jako pohrouženým stavu a přesně nacházel jsem v sobě, díval jsem se po sobě, po tom vnitřním vesmíru a nacházel jsem různě jako zasutý emoce, nějaké jako bolesti, nebo nepříjemné situace jsem si vybavoval, který jsem se necítil dobře a říkám, aha, tak fajn, tak můžu nahlídnout, konečně to vidím a zkusím se na to podívat z jiného úhlu a zkusím to propustit, že jo, nějaký rituál, očistný rituál. Propouštím, děkuju za tu prostě situaci, protože mě to něco naučilo a pouštím to dál a propouštím vlastně ten strach, který je s tím spojený. A posílám vlastně, představu si, že do toho prostoru uvolněného jako nalejvám bezpodmínečnou lásku. Vždycky takový, wow, víš, jako najednou se jako něco, jako kdyby se ti, jak se říká, spadne ti kámen ze srdce nebo uleví se ti na zádech, jo, něco takového, jo. Takže hodně jako soucítím, jako skvělý. Úžasný. Jo, takže hele, přátelé, to mi přijde jako důležitý si jako najít, jo, každý si samozřejmě, ať si najdeme svůj svět, svůj způsob, ale jenom mi přijde důležitý si zvědomovat to, a jsem rád, že to spolu takhle sdílíme, že to vlastně jako ten prostor tu je, nebo že ta technika tady je, nebo že ty možnosti tady jsou a že to vlastně může nám obrovským způsobem pomoct. Kam to posouvá vlastně tebe? Nebo co ti to vlastně přináší postupně? Co všechno se s tím dá dělat? Tvoje osobní zkušenost. No, v prvom rade nás to posúva priamejšie na ten náš Boží plán. Na ten náš osud. Na tú najsvetelnejšiu, najrýchlejšiu, najideálnejšiu časovú os tej našej misie na Zemi. Áno, áno. Čiže čím viac toto je naša misia, to je ten osud ideálny. Čím viac si vybočený a keď ti príde skúška a ty proste nechceš ju pochopiť, nechceš ísť do tej hĺbky, ako hovorím, do toho vertikálneho, tak ťa to vyhodí z tej cesty, lebo oni ti povedia, už nemôžeš ísť ďalej bez tohto pochopenia. Ty ho nutne potrebuješ a ty povieš, ale ja chcem ísť len meditovať, ja nechcem ísť trpieť. No musíš ísť, lebo s týmto už ďalej ísť nemôžeš. Lebo potrebuješ, ja neviem, robiť toto pre svet, ale tohto sa musíš zbaviť, aby si mohol robiť toto pre svet. Jasné. A preto tí ľudia rezistujú a aj veľa spirituálnych ľudí nechce ísť do tej svojej špiny, hej? Alebo aj veľa ľudí pracuje tak, že čítajú knihy, majú všetko prečítané, chcú viacej informácií, ale musia si nechať ten čas, OK, teraz idem len do seba. Na to existuje veľa techník, rôzne techniky. Myslím si, že ženy, aspoň ja mám aj v spirituálnej škole väčšinu žien, ja robím aj workshopy uzdravenie emócií, lebo sú na to rôzne techniky a niektorí ľudia naozaj ako ja kedysi už majú veľké fyzické symptómy. A ten žalúdok, tá tretia čakra, ten solar plexus, tam máme veľa orgánov, vredy a takto. Ja keď počujem niekto, že Silvi, prosím ťa, mám vredy, to je v podstate môj ideálny klient, lebo tam to znamená, že tá túžba po tom dobre a po tej láske je tak veľká, že žije úplný opak, pretože nepozná to, že ako sa z toho dostať von, tak ako ja som si zažila. Takže na tvoju otázku, tá realita sa začne meniť, začnú sa diať veci až zázračne, ako aj tento môj výlet do Prahy, ako sa ma spýtal pred týždňom. Jo, to taky bylo kouzelné, protože jsme si psali spolu a jenom jsem tak říkal, a nepojedeš nahoru? Prostě to přišlo intuitivně, jo, já prostě si říkám, tak jo, domlouváme se rozhovor a odepisovali jsme se takový jako v celku volně a najednou mi nějak v noci, že v noci mi občas chodí vize, tak říká, hele, zeptej si, jestli náhodou nebudeme mít třeba cestu do Prahy, tak třeba něco natočíme a tak. No a ja som sa v tom čase rozhodovala, že či mám ísť do Prahy, lebo som mala premietanie jedného takého nezávislého filmu Diablova lest, ale to je práve o tých svetelných veciach, o tom našom poslaní, o tom boji za pravdu. A mali sme premietanie a
nevedela som, či mám ísť. Diablová zbierka sa to volá teda. Diablová les bol iný film, iný trojdielny film s Jiřím Strachem, čo sme robili, čo tiež bol o takýchto veciach. Takže to je zaujímavé, ako keď ešte niekedy aj som herečkou, že si pritiahnem také zaujímavé veci. Jsme trošku přeskočili toho mimozemštěna. Můžeme se k němu ještě vrátit trošku na chvíli. Protože vlastně ta tvoje zkušenost spirituální, kterou jsi měl ten den, takže způsobila to, že se ti otevřel nějaký, řekněme, paralelní svět. Přišla bytost, která zjevně je ti už teď dneska důvěrně známá, nebo asi spolu komunikujete dál. Co vlastně, co jsi viděla? Jo? Absolutní zvědavost, tak materiální absolutní zvědavost. Co jsi viděla? Viděla jsi postavu, viděla jsi stín, viděla jsi, jak se ti jako manifestovalo? Áno, videla som postavu ako keby z plazmy, priesvitnú. A videla som ako keby oči aj úsmev, hej? Ale nebolo to úplne, tie obrysy tváre tam neboli. Yes. Najbližšie, k čomu to môžem prirovnať, je neskôr, keď som videla film Stevena Spielberga Umelá inteligencia, alebo AI, tak tam tie bytosti svetla vyzerali tak ako najbližšie k tomu, čo som ja videla. Jasné. Ako keby tá hlava bola takáto, veľmi dlhý krk, vysoká bytosť, plazmatická, priesvitná. Kebyže mám, vieš, len ten stav mi nedovoľoval ani sa spýtať, čo to robíš? Ani mať myšlienky. Len také, že wow. Seš tady a teď, jo. A už vôbec nie, že vstať a dotknúť sa, hej. Yeah. Ale bolo to asi 40 minút. Bolo to dlhé. V tom stavu, v té situaci, jako cítila si, jako, že ti předává nějakou správu? Energiu. Vieš, tam podľa mňa dochádzalo k aktiváciám, lebo potom, keď ti poviem, že čo sa stalo ďalej, tak to, ako ono to pokračovalo, už potom ale v tej tretej dimenzii. Takže tam podľa mňa my sme si prišli aj vymeniť informácie nejaké, hej, čo ani nevidíme, nevieme, zrazu sa ti to dá do aury, alebo tie svetelné downloady, čo máme niekedy, keď je buď tá rovnodennosť, alebo slnovrat, a cítime, že wow, že dneska sú, ja to aspoň tak cítim, že tá energia prichádza cez tú korunú čakru, že to treba predýchať a do toho celého tela dostať. Ako tých mojich študentov v tej spirituálnej škole učím, že dneska sú silné energie zo slniečka, lebo bola magnetická búrka, hej. Jasne. A oni všetci, bolí ma hlava. A kebyže nemajú tú vedomosť o tom, že toto sa stalo, tak si možno dajú tabletku. Takže aj na to mám krásnu meditáciu, že ako stiahnuť tieto energie, rozdistribuovať ich do celého tela. Čiže, lebo my dostaneme, ako ja som dostala podľa mňa od tej bytosti informácie a potom na druhý deň sa to asi začalo už v tom tele rozdistribuovať. Náhodou som šla k jednej jasnovitke, úplne som chcela vedieť také bežné veci, že ako v živote, kedy to. A ona mi vtedy povedala, že je tam s nami nejaká bytosť. Ja som už nevidela. Ona ju videla a že si mám na chvíľku zavrieť oči, tak som si zavrela a tá jasnovitka sedela ďalej za stolom. A zrazu som cítila, že sa mi niekto niečo dotklo kolena a obrovská energia, až som sa takto musela vyrovnať. Jak se říká, projel blesk, nebo u vás máte krásný pro mě slovo zimou mriavky. Šel mi mraz po zádech. Áno, ale silnejšie. To bolo na bunečnej úrovni, to bolo vnútri v kostiach, to bolo nejaké svetlo, čo vošlo do mňa a korunou čakrou vonku, vieš, až ma to tak vystrelilo. A som otvorila v momente oči a tá pani sa ani nepohla. Ona sa volala Beverly Lavender. Dodnes si pamätám to meno, lebo som si ju intuitívne vybrala. Keď som prišla, to bol taký jasnovidecký obchod, to sa volalo Psychic Eye v Los Angeles a tam vždycky bolo asi 10 jasnovidiek a ty si vybral intuitívne, že ku ktorej chceš ísť. Hneď. Hezké. A táto Beverly sedela na tom mieste. Takže niekto, niečo iné sa ma muselo dotknúť. Yes. A ona vraví, že tá bytosť pristúpila ku mne a sa ma prstom dotkla môjho kolena. No a potom sme mali tú bežnú jasnovideckú hodinu, na konci ktorej mi ona povedala, aha, a teraz tá bytosť, ktorá tu mimochodom celý čas bola s nami, prišla ku mne a povedala mi,
aby som ti povedala, že on je Plejádčan. Že je Plejádčan. Proto máme za sebou ty Plejády. Máme Plejády. A ja vravím, a to čo je Plejádčan? A ona vraví, I have no idea. Že ona nevie. Čiže ona vôbec nevedela o Plejadách, o Plejádčanoch, ona nevedela. A ona vraví, a mám ti povedať, že sa volá Zork? Že je tvoj kamarát z Plejád. Hezky. OK. No, šla som domov, vygooglila som Plejády, prišla hneď prvá knižka. A myslím, že sa volalo to Here Comes the Dawn. A tam som, každá veta bola ako keby moja. To asi není titul, ktorý by bol v češtine nebo slovenčine. Neviem, ale môžem ti to dodať, ten obrázok tej knihy. Túto knihu som myslím nevidela v slovenčine a v češtine. To není taká klasická plejacká ako od Barbary Marciniek, alebo tak nie. To bola iná. A každá veta jednoducho bola ako keby moja duša hovorila. Preplakala som mu celú, za 2 dní som mu prečítala, ani som nemohla spať, lebo som chcela čítať. A bolo tam napísané na každej strane, ak ešte stále čítate, tak ste jedným z nás. Ak čítate, tak ste na nejakej misii na Zemi a tak ďalej a tak ďalej. No, takže to bolo také prvýkrát som mala ako tých 33 rokov, keď niečo takéto vôbec som začala zažívať. A to bola prvá kniha. Potom druhá kniha, tiež som šla do jedného bookstore, obchodu s knihami. A tam bola položená kniha na stoliku, keby na mňa čakala a ja hovorím, tak je tu kniha, idem sa pozrieť, čo to je a okamžite som začala plakať. A to bola ďalšia kniha, ktorú som mala čítať. Táto kniha bola od Barbary Handclough. To je plejacká channelerka, ktorá ale channeluje trošku technickejšie, astrologickejšie informácie. Jasne. O dimenziách a tak ďalej. A o plejadách. A tá v tej knihe spomenula Amoru Kuan Yin a povedala, že má v Mount Shaste v Severnej Kalifornii mystickú školu. Hezké. No a to bolo ďalšie, čo mi totálne zmenilo život. A tam si to dala A ja som okamžite volala, vygooglila číslo, volala som Amore a ona zdvihla a povedala, že sa musím najskôr uzemňovať. Že som mimo tela, že som veľmi... Že tě to hodně nadnáší, jako že nemáš... No, to je vlastně taky důležitý fenomén, který vlastně s tím naším objevováním, znovu objevováním spirituality souvisí, protože je tady, aspoň jako říká se jako o České republice a možná i na Slovensku to taky nějak jako žije, že jsme jako hodně spirituální, nebo máme sklony být hodně spirituální lidi. No, nevím, jak je to v zahraničí, že si říkal, že v LA jsou taky jako hodně ulítlí anděle. Yeah. Ale že vlastně jako, jak to přenést do tohoto života, jo? A že mi připadá jako důležitý si uvědomit, spiritualita je super, ale že jsme se narodili do této 3D reality. Takže vlastně jako umět to propojovat a že vlastně měnit ten svět, nebo tvořme si ten svět, ve kterém můžeme využít jako obě dvě přednosti. Nejenom být ty spirituální bytosti, jakože vymeditovaní mniši, ale vlastně i být v té 3D realitě, jako použít vlastně tu možnost manifestace, jo? Protože to, že jsme v těch tělech, v těch fyzických formách, zase nabízí jako spoustu jiných zážitků, jo? Prostě pozorování tohoto světa, dotýkání se, vnímání se smyslama, což ten duch zase jako neprožívá sám o sobě. Aspoň sa mi to také vidí. No určite to tak. Mňa to zastihlo presne vtedy, to som bola po Indii, kde som si len hovorila láska, svetlo a nefungovalo to. Tie lekcie v tej 3D realite boli ťažké. Jasné. Takže ja som vedela, že ešte tomu úplne nerozumiem, že ešte niečo musím pochopiť a tá Amora mi to povedala. Uzemňovanie, po anglicky grounding, napíš si na ruku veľké G-čko, 50 krát za deň si predstav, že korene ti idú z druhej čakry, z nôh až do zeme. Začni sa spájať so zemou. Proste môže si niekto myslieť, že je z Plejad, mimozemšťan, ale sme pozemšťania, sme na zemi. Nebo priniesť na zem, vysoké energie cez naše telo, ukotviť do zeme a nájsť to blaho, ten bliss tu. Priniesť tu, ja neviem, 5D, každý to volá inak, novú zem. Jasné. Vek vodnára tu, kým sme tu. Čiže to bolo pre mňa veľké pochopenie, že ja som v tom čase aj mala okolo seba ľudí, ktorí chceli, kedy to už príde,
Už aby nastal vzostup, aby sme odišli odtiaľto, aby prišli lode po nás. Je tu zle, toto je nespravodlivé, nemáme peniaze, nikomu to nebolo dobré. A ja som tak rozmýšľala v tom období, oni sú tak spirituálni, majú takéto zážitky, svetlo a všetko, ale vlastne sú veľmi zraniteľní, lebo stačí nejaká jedna skúška o fyzickom svete a celá tá ich spiritualita im skolabuje. Takže pre mňa to, že ja sa musím uzemňovať, bola veľmi dôležitá informácia. No a po pol roku som bola pripustená, tak ako kedysi v tých starovekých mystických školách v Egypte, v Grécku, museli byť pripustení tí študenti do tej školy študovať. Jasne. Ja neviem, s Aristotelom, s Platónom, čo mali mystické školy. To museli byť pripustení. Takže ja som bola potom pripustená s ňou ísť študovať po pol roku. Hej, dobre. Co bylo to vlastně to největší wow, který ti to přineslo? No to byla plejacká škola. Protože, pardon, já si vybavuju, že Manchester, jestli říkám správně, ta oblast. Mount Shasta, to je vrch Shasta. Jo, to je jedno z míst, o kterém mluví i Stephen Greer, což je autor, který je jako velmi sympatický, je to ta knížka, kterou jsem vlastně něj přeložil, tak on Mount Shasta a jemu podobní lidé často mluví. Já to místo neznám, znám moc vyprávění. Takže soudím, že to je jako něco, kde je jako hodně taky spojený se spiritualitou. Je to tak? Je to absolútne mystické mestečko. Je to 5-dimenzionálne mestečko. Aspoň vtedy bolo. Ja som tam prišla prvýkrát v roku 2010. Som šoferovala na aute a ľudia mi kývali z cesty. Srdiečka. Joj. A bolo to veľmi silné. Ako tam americkí indiáni majú tam stále svoje rezervácie, ale oni hovoria, že v Mount Shaste a okolí Mount Shasty je to tak silné, že by si tam nemal žiť, len prísť na také pobyty. Jasné. Lebo tam potom vojdeš do tej bubliny, ako keby. Čiže ja som tam študovala po dobu 3 rokov. Hej. Chodila som tam niekedy na mesiac, niekedy som tam aj bola aj 3 mesiace. Takže som sa dostala aj do tej komunity a na tej škole som si prešla asi 8 levelov, 8 úrovní. To bolo pomerne náročné štúdium. Vždycky trvalo 2 týždne až mesiac. Každý deň od 10. rána do 18. večer. A naozaj sme tam pozažívali veľmi veľa. Amora Kuan Yin už nežije. Ja som bola jednou z jej posledných študentiek, doslova po tom najväčšom 30-dňovom seminári Plejacká svetelná terapia 2 týždne na to odišla. A v podstate tiež ten princíp bol, ona channelovala všetkých a nádherne. Aj tie meditácie s ňou boli nádherné, ale poviem ti, že tie techniky, čo teraz aj ja učím a s ktorými ja pracujem, boli naozaj ísť do detstva, do tých najväčších traum, do tej najväčšej bolesti. Proste nemôžeš viac svetla do seba prijať, aj keby si všetky knihy sveta prečítal, keď nevyčistíš tie svoje bolesti. Takže to bol aj princíp plejackej školy. A cítíš tam, že to není jenom, protože vyjmenoval si, že jít do dětství, do tým, je to i třeba jako do minulých životů? No my sme ten prvý rok v Mount Shaste bolo otváranie sa, zosilňovanie týchto jasnovidenia. Jasnocítenie to mám, len som si to potrebovala prečistiť. Jasno počutie, takže my sme začali jedna na druhej spolužiačky pracovať a v podstate sme sa učili aktivovať tretie oko a čítali sme si navzájom programové vzorce, presvedčenia. Najskôr som si myslela, že ja toto nemôžem, však ja ledva meditujem, ale postupne sa to dialo a preto si myslím, že my všetci máme takéto schopnosti, že my ani nevieme, čoho my všetci sme schopní. Ja som povedala, Amora, toto ja nebudem vedieť. Ja som myslela, že mňa ideš liečiť. Že mňa tu budeme liečiť, hej, alebo že ty budeš liečiť tie moje spolužiačky. Ale Amora povedala, nie, vy sa idete uzdravovať navzájom. Úplne prvá meditácia bola stretnutie s našim vyšším ja. Mali sme takto položiť ruky a mali sme sa spýtať nášho vyššie ja, či má pre nás naše meno. A ja som si myslela, no určite mne ide nejaké vyššie ja povedať meno. Ale povedalo. Úplne zrazu vo svojej epifíze v centre mojej hlavy som cítila, že bolo povedané meno. Ja som to videla. Kašia. No a postupne sme začali aj vidieť minulé životy. Hej, Amora si len tak povedal, no a teraz si predstavíte časovú os a prenesiete sa, že kde to je a budete vidieť na tom klientovi minulý život a
Ale nie zo zvedavosti, len ten, kde sa niečo stalo, čo musíme preliečiť. Jasne. A ja som si zase povedala, že ja v živote nebudem vidieť. No ale jednoducho nejakým spôsobom aj tie podporné energie toho učiteľa, aj tej Mount Shasty, sa to tam začalo otvárať. Super. To je diváci zase jako takový ten aspekt, a sám to pro sebe zkoumám, jako kam až to vlastně sahá. Mm-hmm. Jo, jako kam až vlastně musí člověk jít, aby vlastně poznal sám sebe. Mm-hmm. Protože bez toho vlastně nemůžeš jít dál, jo? Že vlastně bez toho, aniž bychom poznali svoji minulost, bez toho, aniž bychom procítili vlastně, kým doopravdy jsme, tak vlastně nemůžeme tvořit v tom světě. Nebo můžeme, ale nebudeme v tom šťastní, jo. Jo, děláme, pořád něco děláme, ale pak jako je to takové, jako, že jsou ty lidi naprknutí v tom ranním autobuse a vlastně neužívají si ten život. No, vlastne, vieš, každý deň ráno ja to tak berem, že vstanem a idem do práce. Do tohto života. To je tá práca. Lebo ten jeden deň nemusíš hľadať, že čo ma bolí, kde to je. On ti to prinesie. Proste príde nejaký ten trigger, spúšťač, niekto ti niečo povie, urobí, alebo si na niečo pomyslíš, alebo ti niečo pripomenie a budeš to cítiť. Teda ja to cítim, aha, tuto to mám. Tuto sa mi to zapichlo. A tak ďalej. Takže ono to vychádza. Nemusím niekto mať vždycky niekoho, k tomu bude čítať minulé životy alebo veci z detstva, ale tá realita s nami extrémne spolupracuje. Nám to vždy ukáže. Hej? Že niekto si povie, včera som mala kávu s jedným človekom a on vraví, nie, je to tu len krásne, všetko len krásne. Užívať si moment, iba si užívať, iba pozitívne. A ja vravím, no ale niekedy, vieš, a jemu sa dejú veci, ktoré nie sú pozitívne, ale on to dá preč. On povie, nebudeme na to myslieť. Lenže tým, že to dáš preč, bez práce, tak to neuzdravíš, tým pádom to má stále tú svoju manifestačnú silu. Áno. Preto niektorí ľudia povedia, prečo si nemanifestujeme len dobré veci? No lebo ty manifestuješ so všetkým. Taký, aký si, celý, 100% teba, vedomie, podvedomie, nadvedomie, vyššie ja, ale aj tie naše tiene alebo bolesti, všetko to má manifestačnú silu. Čiže to manifestuje celé všetko. Čiže my nemôžeme povedať, ja chcem manifestovať len toto a tieto bolesti, to nechcem, aby manifestovalo, to vypnem. Vypneš, to sa nedá. Zastrčíš. No. Čiže preto ja si vždycky predstavím kotol a tam je guláš. Všetko je v tom guláši a to sme my. Jej. A čím viacej budeme čistiť, tým aj tá manifestácia bude čistejšia, jasnejšia. Přemýšlím nad tím, jestli to pozitivní, negativní, jo? V podstatě máme tendenci to tak jako různě si to škatulkovat, jako a tuhle tu emoci chceme, a tuhle nechceme, a tohle chceme věnovat pozornost, tohle nechceme věnovat. Jeden moment mi přišlo to, že vlastně to, co takzvaně je negativní, nebo ten strach, nebo vlastně to, jako ty emoce v tom břiše, protože z toho říkám, řešil jsem to teď nedávno, tak mně přišel takový vhled a říkal mi to, ale teď je to vlastně nádherný radar. Jdeš tím životem a nebo ti řekne, mě to řekne, hele, ne, tam nechoď, tam ti nebude ti dobře. Jo, když se bavím o přítomném okamžiku, anebo se vrátím v čase a to já říká, hele, tady jsi byl v tom stavu a nebylo ti tam dobře, jenom si to neviděl. Tak jsi to prožil, ale díky tomu se posunul dál. A teď se zpětně na to dívám a říkám, aha, kdybych už tehdy vnímal, jo, tu negativní emoci, chceme-li to tak nazvat, tak bych třeba ten život žil jiným způsobem. Jo, teď to nesoudím, jestli to je dobře nebo špatně, nedávám tomu jako nějaký význam, ale vlastně říkám, teď vlastně je to vlastně geniální, jo, že ten vesmír, jak ty jsi to sama nazvala, sama nádherně spolupracuje. Říká, hele, Sylvie, Suené, nebo prostě Maruško, Pavlíku, jo, prostě tadyhle ti bude dobře, tady je to znamená, jdeš po své cestě, za tím svým životním posláním. Tady ti není dobře, můžeš si to prožít, jo, prostě tam jsem cítil, ano, můžu zažít tu negativní emoci, něco mě to dá, jo, nějakou osobní zkušenost, anebo můžu říct, hele, já už to vlastně nepotřebuju, jo, už vím, že tohle to není ta moje cesta. A můžu jít dál, takže vlastně mi to přijde geniální. Cítíš to taky tak? Áno, že my máme nejaký taký navigačný systém. Áno, to GPS. Áno. Vnútorné. A čím viacej čistíme, čím viacej svetla do nás teda môže vojsť následne, tým viacej chápeme. Moja učiteľka Amora hovorila, že my máme ako je ten lotosový kvet na kornej čakre, že tam je takých 108 púčikov, ako keby 108 takých kvietkov, kohútikov.
A keď chceme dovršiť osvietenie, všetkých 108 musí byť rozkvitnutých. Čiže tie veľké pochopenia musia byť. Čiže vieš, ty môžeš stretnúť človeka, ktorý má veľa pochopeného niekde, ale tam mu to ešte chýba, hej? A to umenie je načítať si sám seba. Aha, tuto nechápem, hej? A ako vravím, ako ty krásne hovoríš, tá realita nám pomôže, že zrazu mi príde niekto do cesty, ktorého úplne, aha, tak toto neviem, tuto sa neviem zorientovať, toto nepoznám, tuto ma čaká nejaké pochopenie, hej? Ale nemôžeš byť naivný, že idem ho vidieť len pozitívne, idem všetkému veriť. Áno, áno. Musíš to preskúmať, ja to hovorím, že my takto ideme a tu máme kopček. A teraz veľa ľudí, kopček, hej, tu je nejaká negativita, hádka, konflikt, preskočí a ty taká, a to si ty, a ty, dobre, tak ja ho zablokujem, nejdem sa s ním baviť, prestanem sa s ňou kamarátiť, nebudem s ňou spolupracovať a idem ďalej, hej? Lenže ten kopček mal svoju hĺbku, nejaké korene. A my, ak sa tu nezastavíme a povieme, aha, toto je nejaká lekcia, takže tu idem po vrstve do vrstvy. Možno práca s vnútorným dieťaťom. Idem nazad do detstva, kde som sa zasekla, kde mi chýba tá moja časť, čo vtedy to nevedela spracovať, prežiť. A potom, keď idem na koreň tohto, tak sa tá cestička ako by vyčistila v tom časopriestore a už môžem zase ísť chvíľu fajne, až kým príde ďalší kopček. Lenže keď ja tento kopček preskočím, tak ten kopček nabere na sile a tu bude znova ten kopček. Ešte sa to môže... Ale ešte aj väčší. Áno. A tuto to už bude možno pred všetkými ľuďmi. Možno to už bude veľmi dramatické, hej? Čiže ja poviem vždycky nepreskakovať kopčeky. Zastavte sa. A ľudia povedia, ja nemám čas. Ale ten čas sa ti rozťahuje. Ten čas si vlastne vytvoríš tým, že si spracuješ niečo, nejaký problém, ktorý by si ešte 35 krát stretol v živote. Áno. A stratil strašne veľa času. Presne. Čiže zastav sa, choď do hĺbky, vyčisti všetky tie vrstvy, daj si čas na to spracovanie a tuto si toľko problémov vyčistíš, že zrazu, wow, že mám čas. Nemám to tam už, nemám tie zasekovačky, tie zápchy v tom živote. No a preto ja hovorím, že vieš, ja som mala napríklad nejakú klientku minule, alebo pracujem niekedy aj individuálne s ľuďmi, ktorá mala veľmi smutnú vec, čo sa jej stala, úplne na to zabudla. My sme to objavili hlboko v podvedomí, že niekto jej ubližoval v detstve. A potom ona to vlastne v sebe poprela, nikdy to ani rodičom nepovedala a zrazu sa jej to otvorilo. Jasné, že to nebolo príjemné, to nanovo prežiť a všetko. Ale z toho sa jej odvinulo toľko. To malé dievčatko si urobilo toľko programových vzorcov voči tomuto životu a ľuďom v ňom, že v podstate ona mi priznala, hoci bola v 17-ročnom vzťahu, že ona nikdy neľúbila. Neskôr sme sa dostali do toho, že ona všetkých nenávidí. A samozrejme, neskôr samú seba. Za to, že jej to niekto mohol urobiť. Jasné. Čiže tá práca s vnútorným dieťaťom, alebo myslím, že ľudia robia aj tie konštelácie, vrátiť sa do toho a uvoľniť tú zaseknutú energiu. Vieš, keď malé dieťa, alebo aj ty pred 10 rokmi a ja sme nevedeli, ako vyriešiť situáciu, ten kopček a preskočili sme to, ako keby tam nám chýba to naše uvedomenie a teda časť seba. Čiže je dôležité sa možno vrátiť v tých spomienkach, že čo som vtedy neurobila, vyriešiť sa tam, vyriešiť si, všetky tie emócie si prečistiť, predýchať, na to máme rôzne techniky, tlačiť, proste zvuky vydávať a tak ďalej, tlačiť brúško niekedy, tú emóciu vyčistiť a potom mať nejaké uvedomenie, odpustiť si a vyčistíš to. Lebo hovorí sa, že čas je len ilúzia, čiže tým, že ideš do minulosti, hovorí sa, že nikdy nie je neskoro mať šťastné detstvo. Hej. Lebo sa môžeš prečistiť. A tie spomienky ako keby sa zmenia. Ty si premeníš, to sa volá reframing, čiže preformátuješ si to energeticky a naozaj ťa to už nenapadne, už ťa to nemáta. Ono ťa to bude, ja preto hovorím, spomienky na našu minulosť, na nejaké udalosti, ktoré sa nám pripomínajú, opakujú. Tam nás to volá. Tam nás to naše ja, to naše vnútorné dieťa volá. A tu som tu zaseknutý v tej traume. Prosím ťa, poď sem a zachráň ma. Jo, já jsem prošel výcvikem konstelací, takže já to znám, tyhle ty vzorce, jako ty modely. A byť jsem někdy pak jako nedělal konsteláře, v rámci výcviku ano, ale pak už ne. Tak hodně z toho těším do dneška, protože jako cítím přesně, jak to popisuješ, že ono
máš možnost se vrátit do dětství ve vzpomínkách a vlastně si vytvořit, jako projít si ty emoce, ty emoční situace a pročistit si je, uvolnit to, jo. Ta minulost se, řekněme, jako z hlediska nějakého zážitku, ono se to nezmění, ale vlastně můžu si vytvořit paralelní realitu, kde se cítím, se ty emoce vlastně uvolnějí, jo. Jakoby změním toto vnitřní nastavení. Stejně asi tak, jako ty to máš to s tou klientkou, která díky tomu prostě traumatu jako měla velmi smutný bytí, tak vlastně tohle vlastně pomáhá obrovským způsobem jako změnit ten svůj příběh a pak i v tom běžném životě se nám ty věci začnou dít jinak. Jo, prostě je to zase to téma, když neznáme nebo jako nemáme vyčištěnou svou minulost, nebo ji neznáme třeba dokonce, to ještě jako, což je vlastně jako by řekl globální trauma naší společnosti, neznáme svou minulost. Tak vlastně o to už se staví, vlastně tvoří ta přítomná realita, ten přítomný okamžik na to budoucnost. Jo. Takže souzním, to jo. hodně důležitý téma, no. Co je v té práci, nebo vlastně kam tě to posouvá dál? Vlastně co je to tvoje teď, jako cítíš, že je ta tvoje největší životní mise? Od herectví se postupně vlastně dostáváme k té spirituální škole. Je to co teď jako cítíš, jako to nejdůležitější? Áno, ja som si prešla vlastne takou ďalšou vecou, takým ďalším prebudením asi pred 2 rokmi, kedy som bola veľmi smutná, čo súviselo s odchodom môjho rodiča, so spôsobom, ako sa to celé udialo. Jasné. To bolo, myslím, že v době covidu? Áno, to bol vlastne koniec a mala som pocit, že to bolo veľmi nespravodlivé a že to bolo vlastne medzi svetlom a tmou. A snažila som sa s tým vyrovnať, ale bola som ako keby som cítila, že to svetlo ma neochránilo a že tá temnota zvíťazila. Ale potom ma môj kamarát z kalifornskej Mount Shasty kontaktoval a pozval do Salzburgu na konferenciu priateľov UFO v nemeckých hovoriacich krajinách. Tam môj kamarát Rob Potter, inak veľmi zaujímavý človek, on aj pracoval s Fredom Bellom, ktorý žil v Lagune Beach, 2 hodiny od Los Angeles, a ktorý údajne v Lagune Beach je taký park a tam kontaktoval plejadskú princeznu Semiase a ona mu dávala návody, ako vytvoriť rôzne pyramídy a rôzne také konštrukcie. A tento Rob Potter pre tohto Freda Bella pracoval. Takže mi o tom veľa rozprávala. Tento Rob Potter ďalej vyrába tak rôzne náhrdelníky a pyramídy aj podľa toho návodu, čo tá plejadská princezna Semiase dala tomu jeho spolupracovníkovi Fredovi Bellovi. A tento Rob Potter povedal, že musíš prísť do Salzburgu, lebo tam je konferencia UFO a ja tam budem mať prednášku. Aj môj kamarát doktor Ray, ktorý žil údajne 5 týždňov na Venuši a napísal o tom niekoľko kníh a je veľmi napojený s Venušanmi. Aj pani, ktorá tvrdí o sebe, že žila na Venuši, Omnek, tá je jeho veľmi drahá priateľka. Teraz budú mať, myslím, v auguste konferenciu v Nemecku. A tak som sa do tohto Salzburgu dostala a tam som prišla na to, že sa dívam na horu Untersberg, na ktorú sa díval aj Hitler. Preto tam mal to svoje Orlie hniezdo. Ja som sa tam šla pozrieť a vravím, takže tu on sedel a tu si to predstavoval, že ide ovládnuť svet. Lebo tie energie, to je tam neskutočné. Ale na túto horu Untersberg som sa ja dostala aj preto, lebo som si prečítala blog od Kobru, ktorého meditácie som kedysi prekladala. To mi môj kamarát zase tiež náhodne poslal synchronicitne. Keď si už tam, tak prečítaj si toto o tej hore. A on tvrdil, že tá hora Untersberg je zázračná hora, tak ako v Kalifornii je Mount Shasta. A že sú tam anomálie časové. Že existuje článok normálne v Novinovi, kde 3 ľudia sa stratili v nejakej jaskyni tam a našli ich na druhej strane sveta. O 3 mesiace vôbec si nepamätali, ako sa tam dostali na nejakej lodi v Atlantickom oceáne, sa zrazu ocitli. Ďalej tam vidia niekedy škriatkov, alebo tam niekto vošiel do nejakej jaskyne a boli tam vojaci z druhej svetovej vojny, ktorí hrali karty.
Tvrdí sa, že sú tam portály do vnútornej zeme a tak ďalej. UFO tam pristávajú aj odchádzajú. Jednoducho tam sa toho veľmi veľa deje. Nejakým spôsobom tá hora bola dosť utajená. Ja som netušila, že niečo takéto existuje. Údajne Dalaj Lama, keď bol v Európe, povedal, chcem ísť na Untersberg. Čiže ja som na tento Untersberg šla, to bolo v júni pred 2 rokmi a bola som veľmi smutná a ako vravím, nemala som dobré obdobie, mala som pocit, že ma svetlo zradilo. Ako som vyšla na túto horu, tak zrazu do mňa vošlo svetlo, zase cez korunú čakru, ale to boli také dávky, že ako keby si ti dal elektrody niekto na hlavu a začalo sa do mňa nalievať zlaté svetlo. A ja som povedala, dobre, verím, že ste, budem tu, nájdem si to svoje pocitové miesto, aby sa to tu dalo, skúsim ešte raz, ale idem byť teda tou vesel, tou takou loďkou. Lodí. Naplno, ako mám byť. A vy ma posúvajte, vy ma vedzte. A ja budem čistiť v sebe všetko, čo mám čistiť. Aby proste prišlo viacej svetla a uvidíme, kde nás to zoberie. A do toho mi, už keď som cestovala z toho Salzburgu, tak šlo, tak musíš založiť spirituálnu školu, musíš napísať program Šťastie v našom vnútri, musíš urobiť toto. Prišla som domov, synovec, ktorý mal prázdniny, povedal, ideme nahrávať, tak sme začali nahrávať meditácie. A ako keby to už nejde úplne zo mňa, ako keby to už všetko je nejakým spôsobom vedené. A ide to síce aj cez mňa, cez moje príbehy, lebo toho bolo veľmi veľa, čo som si ja prežila a pochopila. Ale sú tam učenia, ktoré prinášam tým, ktorí sú pripravení. Že ja nejdem úplne po tom povrchu. Aj tá moja spirituálna škola, čo je vlastne online spirituálna škola, čo sú každotýždňové lekcie, živé vysielania, aj stretnutia, meditácie. Presne tam idem, že ideme do absolútneho svetla, do energií, kedy ľudia majú pocit, že lietajú, že idú vyletiť do svojho tela, ale ideme aj do tej najväčšej hĺbky, lebo tam to je všetko ukryté. No. Takže tak. Uvidíme, kde nás to všetkých zoberie. Ale ja verím tomu, že tak ako sa hovorí, že inkarnovať sa do tohto času na Zemi, že na to bola veľká čakačka. To říká, myslím, že Alex taky, jo. Že se tady všichni tlačili. Ježišmarja, tady je úžasná je příležitost jako dojít obrovského povýšení energie jednak a druhá jako vlastně pomoci tomuhle světu přejít do jiné dimenze. A že tohle se tady potkává a dějou se tady prostě všechny ty zvláštnosti, které teď tady zažíváme v tenhle ten čas. A to s tím souvisí. Hele, já cítím, co je vlastně, ty jsi říkala, spirituální škola. To je to teď vlastně toto, co teď nejvíc je pro tebe to nejdůležitější, co teď žiješ. Teď a tady v přítomném okamžiku. No ja totiž to sa pýtam ľudí, kde cítite emócie. Alebo aj keď mám nejaké vysielanie, alebo na Facebooku, na Instagrame, na YouTube. A kto povie, že v žalúdku, tak jednoducho ja viem, že tí ľudia veľmi trpia. A ja im chcem povedať, ja mám metódy, ja viem, ako vám pomôcť, lebo ja som tam bola. Od malička som chcela pomôcť ľuďom, čiže ako učiteľka alebo psychologička. Mňa boli, keď ľudia trpia. Ale niektorým sa nedá pomôcť, lebo nechcú, lebo nie sú na to pripravení. Čiže ja som tu, som k dispozícii. A či už cez formu spirituálnej školy, alebo sú tam nejaké kurzy, kratšie, dlhšie, alebo nádherné meditácie. My máme tak krásne, ako sa povie, feedbacky, recenzie od ľudí, zázraky uzdravenia. Proste ľudia povedia, že ani som nežil predtým, než som začal na sebe pracovať. Hej. Takže naozaj pomôcť tým, ktorí si pomôcť chcú. Pomôcť im ukázať cestu alebo dať im nejaké techniky. A myslím si, že to potom bude tá kolektívna misia, čo máš aj ty, aj Alex, máme všetci, priniesť čím viac ľudí do toho nového veku. Do toho veku vodnára, zlatého veku, 5. dimenzie, novej zeme, akokoľvek si to už kto nazve. Vlastně to je to, co jsem asi ti říkal, že jako cítím, že každý z nás, kdo má možnost promlouvat k lidem, tak kolem něj se tvoří nějaká skupina fanoušků, nebo prostě klientů, nebo prostě přátel, kteří se ladí na podobnou vlnu.
někde se ty světy propojují, někde se potkávají, někde se to teprve tvoří, ale vlastně, že my, když jsme se to rozložili jako nějaký mapy naší, tak už se jako otvírají takový ty květiny, jo? Že takhle jako vyrůstají na každém místě. A teď je to takový, jako, že to není systematický, takže to není možné jako tak snadno jako setřít z toho povrchu a říct, hele, to tady zakážem, ale tím, že je to takový jako anorganický tak a přirozený a vychází to z nás, naší podstaty, tak je to asi to nejlepší, co pro to můžeme teď udělat. Vieš, ja som na mojej ceste 25 rokov, ale napríklad niektorí moji študenti alebo klienti za 6 mesiacov som mala študentku, ktorá schudla 25 kg. Ale len preto, lebo prestala zajedať svoje emócie. Ona nevedela, čo s tým robiť, čiže ona jedla. Já musím říct, že se mi takhle podařilo odložit od léta, minulý léta do teď. Nejdřív to bylo, myslím, že 10 kilo a pak dalších 17 kilo. Odložil si. Jo. Pardon, dohromady 17 kilo. Si schudol, ztratil. Odložil jsem 17 kilo. A já jsem věděl, že to je spojený s emocemi. Já jsem si to byl plně vědom, jenom jsem nevěděl, kde je ten klíč. Víš, kde jsem zapomněl ten klíč od toho, kterým to odemknu a vypustím vlastně tu přehradu ven. Takže mi to chvíli trvalo, než jsem to našel, ale když jsem to pak objevil, tak já jsem to nesledoval, víš, jo? To už nesleduješ, to už nechceš schudnout, to se už upravíš sám. To se stane samo, jo. A jenom jeden moment mě nějak jako napadlo, že se po dlouhé době stopnu na váhu, protože jsem říkal, já nějak plandají kalhoty, jo. Tak jsem stopnul na váhu a říkám, tolik, jo. A říkám, co se to stalo? A říkám, to si nevšimneš. Toto keby vedeli ľudia, že chápeš, že niektorí ľudia celý život chudnú a priberajú. Tak. Alebo niektoré celebrity, ja si niekedy otvorím nejaký článok, alebo to na mňa vyskočí a ona zase schudla a vletí do plavek. A ja vravím, to sú zaseknuté emócie a neschopnosť, nevedenie, teda neschopnosť je také ťažké slovo, ale tam iba chýba to otvorenie sa tej práci na sebe, ale zvnútra. Nie, že držať dietu a kontrolovať si kalórie. No jasné. To je šialené. Proste, keď začneš pracovať s tými tvojimi traumami, čo väčšinou, keď niekto povie, že má problémy s jedlom, tak tam toho je nakopeného. To telo si doslova drží tú energiu, tie emócie na sebe sú nespracované a teda si ich držím na sebe, lebo sú nespracované. A keď s nimi začnem pracovať, oni začnú odchádzať. Tá energia proste sa zmení, všetko to odíde. Čiže, alebo aj traumy. Mám sériu workshopov uzdravenie emócií, to sú fyzické, ale to prídu ľudia do Bratislavy a tam pracujeme naozaj s tým, ako si pomôcť, ako sa naučiť ísť do hĺbky. A ja používam aj takú metódu, čo to ma bývalý priateľ naučil, ktorý meditoval 4 roky s osvietenými majstrami a tí ho naučili, že normálne v tej solárnej čakre, že si máš tlačiť na brúško a masírovať. Aha. A že sa ti začnú uvoľňovať energie. A ja som to názorne ukazovala na tom workshope. Jedna pani si prišla, lahla, ja som sa jej len dotkla. Doslova som sa jej dotkla miesta a ona začala plakať, triasa a šla cez nejaký polhodinový proces. Ona bola tak nachystaná, vieš. A teraz si predstav, čo je to udržať, tie strachy, tie bolesti, že chodíš, proste nechceš, aby ťa niekto vyrušil, aby ti niekto niečo zlé povedal, lebo všetko to vlastne je ten prst, ktorý som jej položila, ale bola v bezpečnom priestore. Čiže ľudia sú tak pripravení. Ale ako im povedať? Takhle, jo, prostě ten impuls. Ano. Já si myslím, že každý z nás asi proto teď tady děláme, co nejvíc umíme, už jenom tím, že se o tom třeba povídáme. Ano. Já cítím, že jako asi by se dalo povídat hodiny a hodiny. Ano. Ale aby to bylo zase si nechme něco na příště. Takže ti chci poděkovat za tvůj čas a pozornost a tvé sdílení, jo, protože je to krásná energie, krásné plnutí emoci, to užívám. A moji milí diváci, jako pokud vás to baví, tak určitě napište do komentářů pod tohleto video, jako co vás zaujalo nebo co vás zajímá. Určitě tam dáme kontakt na tebe, jo, kdo by se chtěl s tebou potkat nebo vlastně pracovat přes tvou školu. Webová stránka je veľmi jednoduchá, moje celé meno silviasuvodová.sk. Jaj, dobre, takže, ale dáme to tam pro jistotu, aby jste to snadno našli. A já budu moc rád, my jsme se vlastně domluvili, že se uvidíme, že minimálně se určitě uvidíme na konferenci, což je 15. až
17. listopadu nebo 15. 17. novembra po vašem 2024 a že vlastně budeš naším hostem, za což jsem velmi rád. A nejenom, že budeš si tam povídat, ale že tam uděláme vlastně i nějakou ukázku, nějaký workshop s tebou. Čo sa nesmierne teším, lebo meditácie a vymýšľanie nových meditácií, to mám pocit, že mi to prichádza samo. A to je, keby sa spýtal, že čo máš najradšej. A ja ti poviem, keď robím nejaké živé vysielanie, alebo mám ľudí doma a ideme meditovať. A zavriem si tie oči a to, čo prichádza, to je tak nádherné. Takže sa veľmi, veľmi teším na to, že budem môcť viesť ľudí. Ještě jednou ukážu leták, který je teď před náma, takže můžete použít ten QR kód nebo odkaz, který bude taky pod tímhle videem. A bude tam, vlastně dneska už si můžete kupovat vstupenky do sálu, který bude tentokrát na Labačově, tady v Praze. Jdeme do většího a já se moc těším na to, že se tam všichni společně zase po roce potkáme a že to bude skvělý zážitek. Ne, už to je skvělý zážitek, protože se manifestujeme. Manifestace. Nádherné manifestácie, lebo naozaj si myslím, že už ako aj my na sebe pracujeme, vyvíjame sa a aj tie energie, ako sa neustále zvyšujú, tak sa stretávame, proste tí ľudia už cítia, hej, že k niekomu sa náhodne dostane toto videjko a povie si, musím prísť. Tak. A tam stretne rodinu duše. Přesně tak, proto se to jmenuje Galaktická rodina. Ano. Protože to setkání mimozemšťané a galaktická rodina právě proto, aby jsme si uvědomili, že jsme všichni propojení, jsme jedno kolektivní vědomí. A to je tak nádherné, preto je podľa mňa veľmi dôležité sa fyzicky stretávať, lebo tam zrazu stretneš niekoho, ako my dvaja sme sa stretli a človek by chcel mať taký download, že môžeš mi poslať proste download všetkého, čo si prežil, lebo to je tak zaujímavé. Áno. Ako sa ti v tomto živote darilo. Áno. Silvi, já ti moc děkuji a budu se těšit, že se někde takhle potkáme a budeme spolu sdílet dál a tvořit společně a podporovat se navzájem. Děkuji krásně. Přátelé, mějte se moc krásně, budeme rádi, když nám dáte palec, tlačítko odebírat, napíšete komentář pod tohle video, pokud vás něco zaujalo, nebo byste chtěli se na něco Silvi zeptat, nebo i mě. A já se budu těšit brzo zase na viděnou a naslyšenou na kanálu Sovina Universe. Mějte se krásně. Ahoj, čau.